biggest ever Hyrox event. It may just be the fastest growing fitness race out there, Hyrox. Hyrox is the new fitness phenomenon sweeping over the world. About Hyrox. Hyrox. Šport, o ktorom ešte donedávna takmer nikto nič nevedel. Vznikol v roku 2017 a jeho zakladateľmi sú Christian Tötzke, skúsený organizátor veľkých masových podujatí, a Moritz Förster, trojnásobný olympijský víťaz v pozemnom hokeji. Myšlienka vznikla v Nemecku, kde chceli vytvoriť niečo, čo dovtedy vo fitness svete chýbalo. Jednu jasne definovanú súťažnú štruktúru, rovnakú pre všetkých pretekárov na svete. Prvý oficiálny Hyrox event sa konal v Hamburgu a okamžite ukázal, že tento koncept má obrovský potenciál. V nasledujúcich rokoch sa Hyrox rýchlo rozšíril po celej Európe, neskôr do USA a dnes patrí medzi najrýchlejšie rastúce fitness preteky na svete s desiatkami tisíc účastníkov ročne. Od samého začiatku bol postavený na myšlienke dostupnosti, aby sa na štart mohli postaviť aj elitní atleti, ale taktiež aj bežní ľudia, ktorí trénujú popri práci a chcú si otestovať svoje limity. Hyrox je v jadre indoorová súťaž, ktorá kombinuje dva svety. Jeden z nich sú bežecké tréningy a na druhej strane stoja silové tréningy. Tieto sa kombinujú aj v samotnej súťaži, kde po každom 1 kilometri bežeckého úseku následuje silový prvok, ktorý sa kombinuje až do konca samotnej súťaže. Silové prvky v súťaži pozostávajú z 1000 metrov skiergu, tlačenie saní, ťahanie saní, burpee broad jump, 1000 metrov veslovania, farmárska chôdza, výpady a nakoniec ball balls. Všetko je jasne dané a vieš vopred, do čoho ideš. To znamená, že jasne stanovená štruktúra, jasne stanovený pretek, v ničom nemeniaci sa a stále rovnaký. Hyrox ponúka viacero kategórií, vďaka čomu je prístupný širokému spektru športovcov. Najrozšírenejšou je Open kategória, určená pre rekreačných a hobby atletov. Hmotnosti a náročnosti sú nastavené tak, aby boli zvládnutelné, no stále dostatočne tvrdé na to, aby si musel pracovať až do cieľa. Pre väčšinu ľudí je práve Open prvým kontaktom s Hyroxom. Na druhej strane je potom Pro kategória, ale tu už sa nebavíme o nejakom vstupnom leveli, ale o maximálnom výkone. Líši sa to v tom, že sú pridané samotné hmotnosti a samozrejme aj neporovnateľnosť tempa, kde sa ide na úplnú hranu ľudských možností. Okrem Open a Pro kategórie teda ešte poznáme formáty Doubles, Relay či vekové kategórie, no základ zostáva vždy rovnaký. Rovnaká trať, rovnaká výzva. Hyrox je určený pre každého, kto chce byť komplexne fit. Pre bežcov, ktorí zistili, že bez sily to nejde, pre silových športovcov, ktorým chýba vytrvalosť, pre crossfiterov, ktorí si chcú vyskúšať dlhší, plynulejší formát bez technických cvikov, ale aj pre úplných amatérov, ktorí hľadajú jasný cieľ a motiváciu trénovať aj systematicky. Zároveň sa aj zásadne líši od samotného behu ako takého, z dôvodu, že po každom kilometrovom úseku nasleduje jeden silový prvok, ktorý dodáva punc náročnosti samotnému Hyroxu a v tomto je odlišný potom aj od samotných bežeckých tréningov. No a to je hlavná myšlienka Hyroxu. Len behať nestačí, len mať silové tréningy nestačí. Je dôležité nájsť prieniť v týchto dvoch svetoch a pripraviť sa strategicky najlepšie tak, aby samotná súťaž bola zvládnutá aj po bežeckej stránke a taktiež aj po tej silovej. Na konci dňa iba taká posledná myšlienka, Hyrox je super v jednej veci. Dôležité je to, že chceš prekonať sám seba. To znamená, že klamať si vopred v tom, že idem teraz robiť ten šport výkonnostne a dosiahnuť v podstate najlepšie priečky môžeme, ale na druhej strane v podstate je to o tom, že človek chce prekonať sám seba. Čiže na konci dňa po tej súťaži každý si môže vstúpiť do svedomia a povedať si OK, spravil som všetko, čo sa dalo počas tej samotnej prípravy a toto je toho výsledkom, alebo potom zhádzovať vinu na všetky ostatné okolnosti, ktoré boli v okolí. Čiže díky pekne, že ste si pozreli samotné video, budem veľmi rád, pokiaľ mi dáte like alebo subscribe, pokiaľ vás takáto tvorba bude baviť. Ja sám sa pripravujem v Legii, čiže veľmi rád vás tam uvidím. Je to v podstate vynikajúci gym, ktorý mne ponúka a taktiež si myslím, že aj každému inému, kto sa tam pripravuje na samotný Hyrox, perfektné podmienky na to, aby sme zvládli tú samotnú súťaž najlepšie, ako dokážeme. Či už teraz vo Viedni, alebo potom aj v inakších mestách. Čiže
Držme si palce, díky, že ste si pozreli samotné video a tešte sa na ďalšie, čo budú tretí pilier a to budú Hyrox simulácie a bloky. Čiže čus.